poznáte niektorí. Ten, kto začína, vlastne postupne pridáva do kruhu stále viac a viac vecí. Krásne to následuje. Toto je kartička. Toto je kartička. Toto je kartička. A ty ju podáš ďalej. Stane sa ti, že dostaneš dve veci. Tak musíš takto, že toto sú vreckovky, toto je kartička, toto je vreckovky, toto sú kartička. A keď sa vlastne začneš miliť, vypadávaš a ostávajú vlastne taký niečo jak bliktik. Áno. Takže môžeme skúsiť? Aha. Hej. Ja pôjdem prvá. Len ja si musím ešte zobrať, keď môžem to poprosiť svoj tú kvetinu, čo tam je taká umelá. Jednu mi daj, či čo to je tam v tom koši. Tulipány. Aj kamienok? Aj kamienok, vidíš, to je skvelé, výborne. Príjmeš moji rúži. Aj zicherka. Aj zicherka. Toto je zicherka. Dobre, to ideme. Hej, tak, toto je zicherka. Toto je zicherka? Toto je zicherka. Toto je zicherka? Toto je zicherka? Toto je kamienok. Toto je zicherka? Toto je zicherka? Toto je kamienok. Toto je zicherka? Toto je zicherka? Toto je kvetok? Toto je kvetok. Toto je kvetok? To je kartička. To je kartička. Toto je kartička. Toto je modré pero. Modré pero? Toto je modré pero. To je modré pero. To je modré pero. To je